Ak čakáte malé dieťa, musíte sa zbaviť psa. Novorodenca totiž môže nakaziť. Niečo takéto už určite počula každá budúca matka. Lenže uznávaný slovenský pediater tvrdí opak. Ukázal nám 30 rôznych štúdií, ktoré robili odborníci na celom svete a výsledky vás možno prekvapia. Vyvracia hypotézu, že pes v rodine môže zvyšovať chorobnosť dieťaťa. Opak je pravdou. Podľa najnovšej štúdie boli deti, ktoré vyrastali s obsom zdravšie až o 31%, mali napríklad menej problémov s dýchacími cestami či so zápalmi stredného ucha. U detí, ktoré vyrastali v sterilnejšom prostredí, sa častejšie prejavovali aj rôzne alergie. Vyjde do okolitého sveta a dostane astmu. O tom to je. To som neobjavil ja. Pediater tvrdí, že vďaka kontaktu s obsom získavajú už bábätka lepšiu imunitu. Človek sa totiž začal izolovať od prírody len v posledných 10 ročiach. My sme sa naučili všetko istým spôsobom pre istotu robiť. 2 roky, 5 a 9 a k tomu tento malý poloobor. Toto je rodina, ktorá žije s obsami. Keďže dospelí sú vysokí a deti malé, aj psi majú úplne iné rozmery. Írsky vlkodav stráži dom spolu s pudlíkom. Tie psy sú v kontaktu s deťmi dennodenne, stále hrajú sa spolu, takže zatiaľ sa nič neudialo. Očarované injekcie ako deti, tak aj psi. Pre objektivitu sme náhodne zavolali aj 3 ďalším pediatrom. Výsledky štúdie nespochybnil ani jeden z nich. Jakub Ubeník, televízia Markíza.